vy ste spomínali, že ono sa to šíri ako infekcia v tom mozgu. Naozaj, že proste postihuje to ďalšie a ďalšie oblasti mozgu a vlastne takto sa tá Alzheimerova choroba zhoršuje. Nový podcast televízie JOJ o fyzickom aj duševnom zdraví. JOJ zdravie. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Možno ste nedávno aj v našom spravodajstve zachytili, že hodiny súdneho dňa ukazujú 90 sekúnd, teda minútu a pol do polnoci. Každý rok tento čas oznamujú vedci, ktorí tým chcú dať najavo, aké riziko je, že ľudstvo skántri samé seba a usilovne na tom pracuje. O tom myslím, že pochybovať nemusíme. Čo to znamená a čo to tie hodiny súdneho dňa sú, o tom sa porozprávame s našim dnešným hosťom. Moje meno je Jano Mečiar, toto je 24 podcast. No a tým hosťom je Richard Sťahel, riaditeľ Filozofického ústavu Slovenskej akadémie vied. Dobrý deň. Dobrý deň. Poďme si vysvetliť najprv tie hodiny súdneho dňa, alebo po anglicky doomsday clock. Čo to je? Je to vlastne metafora, je to také obrazné vyjadrenie rizík, ktoré vznikli ľudskou činnosťou, to znamená technológií, ktoré ľudstvo vyvinulo, ale ktoré môžu vlastne pri ich použití alebo nesprávnom použití alebo zneužití vlastne vyústiť do zničenia ľudstva, respektíve civilizácie, to znamená organizovaného spôsobu života, ktorý my považujeme za samozrejmý, ale a aj z dejín a teda aj tieto veci vedia, že zďaleka taký samozrejmý nie je. Pokiaľ viem, ono to už má takú skoro 80-ročnú tradíciu, že to nie je nejaká novinka. Doomsday clock vznikol už krátko po vojne. Tá myšlienka nejakým spôsobom reagovať na vlastne začiatok atomového veku vznikla v roku 1945, teda v rok, kedy končila druhá svetová vojna, ale zároveň aj v roku, ktorý môžeme považovať za začiatok nukleárneho atomového veku. To znamená rok, v ktorom boli prvýkrát nielen vyskúšané jadrové zbrane na poligóne v púšti v Nevade, ale aj boli použité proti Japonsku. A vlastne dá sa povedať, že otcovia tejto zbrane, Robert Oppenheimer a Albert Einstein, ešte v tom roku 1945 v Chicagu na University of Chicago založili časopis, ktorý sa trval Bulletin of the Atomic Scientist. A je to paradox a poukazuje to aj na niečo, čo sa potom veľmi intenzívne diskutovalo ako etika vedy, nakoľko sú veci zodpovední za to, čo vytvoria a nevytvoria. A od roku 1947 potom tento časopis pravidelne vlastne vydával také hodnotenie stavu civilizácie a technológií, ktoré má tá civilizácia k dispozícii vo vzťahu k možnosti seba zničenia ľudstva. Ten bulletin, to je poslovenský bulletin atomových vedcov, tak sa to dá. Tak sa to dá. Samozrejme, tí zakladatelia sú už preč, kto ho tvorí teraz napríklad? Kto o tom rozhoduje, čo tie hodiny budú ukazovať? Väčšinou sú tam teda vedci, ktorí sa venujú jadrovej fyzike. Je tam taká rada, oni tomu hovoria vedecká bezpečnostná rada toho časopisu a tu v súčasnosti tvorí napríklad 9 nositeľov Nobelovej ceny, väčšinou teda za prírodné vedy, väčšinou za fyziku. A množstvo iných ďalších vedcov, pretože naozaj ten časopis a tá iniciatíva nejakým spôsobom dávať najavo v podstate znepokojenie tých vedcov nad tým, aké technológie máme k dispozícii a ako sa s nimi nakladá. Do roku, myslím, že 2007, to hlavné riziko videli vlastne v nukleárnych technológiách, pro všetkým teda v jadrových zbraniach. Ale od roku 2007 je do toho výpočtu zahrnovaná aj hrozba klimatickej zmeny. A myslím, že od roku 2018 sa do toho zaraďuje
aj technológia umelej inteligencie a technológie vlastne genových manipulácií, alebo teda to bioinžinierstvo, ktoré sa ukazuje ako jedno z ďalších jednak obrovských technologických pokrokov a jednak obrovské riziko pre udržateľnosť civilizácie. Mm. Hovoríme teda, že aktuálny stav je 90 sekúnd do polnoci, ukazujú tie hodiny, to znamená, že ak by bola polnoc, tak je koniec sveta. Veľmi zjednodušene povedané, áno. Ale ten čas sa každý rok hýbe dopredu alebo dozadu. Ako sa to menilo v priebehu 10 ročí? Možno najprv vysvetlím to, že prečo tá polnoc a prečo to ako keby odpočítavanie. A veľmi to intenzívne súvisí práve s tým, a Robin Oppenheimer, vlastne hlavná postava, vedecký riaditeľ projektu Manhattan, ktorý vlastne vytvoril jadrovú vojnu, jadrovú bombu a teda bol aj pri prvom použití, tak tam vlastne použil také veľké hodiny, ktoré odpočítavali do toho výbuchu. A oni vedeli, že keď už ten odpočet bude blízko tej dvanástky, teda blízko toho času, kedy má dojsť k tomu skúšobnému výbuchu, tak už sa to vlastne nedá zastaviť. Mm-hmm. A tie procesy už boli natoľko rozbehnuté, že už sa mohlo len čakať, že čo sa stane. No oni toto, čo tam vlastne zažili, to veľké napätie, čo to vlastne urobí, keď prvýkrát sa podarí uvoľniť tú energiu z hmoty. To bol teoretický koncept. Nikdy sa to prakticky nevyskúšalo, či to naozaj bude fungovať. A tam vlastne došlo k tomu pokusnému výbuchu a ukázalo sa, že sa to naozaj stalo. A Robert Oppenheimer ako veľmi vzdelaný človek, ovládajúci množstvo jazykov, dokonca aj starobylých jazykov, vtedy povedal citát, myslím, že z Bhagavad Gita: ja som ničiteľ sveta. Ja som stvoriteľ zničenia sveta. No a táto veľmi, veľmi silná myšlienka sa potom premietla aj do tej metafóry, teda, že keď sa tie hodiny posunú na tú 12, tak to vlastne znamená ten doomsday, ten koniec sveta, respektive koniec civilizácie. Oni si tí vedci veľmi rýchlo uvedomili, vlastne čo stvorili, a boli presvedčení, že tá vojna skončila, takže sa tá zbraň nemala použiť. A obidvaja, v podstate Oppenheimer aj Einstein, aj množstvo ďalších vecí, ktorí sa na tom podielali, boli veľmi rozčarovaní a sklamaní, keď zistili, že vytvorili niečo, čo už nemajú pod kontrolou, lebo keď už sa toho chytili vojaci a politici, tak už názor vedcov na to, že to je tak nebezpečná technológia, že by sa nemala používať, a nikoho nezaujímalo. Čiže ich odpoveď na to bolo vlastne vytvorenie tohto časopisu s tou metaforou, ktorá je teraz obrazená tými hodinami smerujúcimi k 12, teda k tej polnoci. A ak je to metaforické vyjadrenie určitých rizík. No a vrátim sa k tej vašej pôvodnej otázke. Keď prvýkrát stanovili to riziko zničenia sveta, vtedy ešte čiste teda tou jadrovou technológiou, to bol rok 1947, a vtedy tie hodiny nastavili na čas 7 minút do polnoci. A potom obrovský skok na 3 minúty do polnoci bol v roku 1949, keď sa ukázalo, že aj Sovietský zväz zvládol technológiu výroby jadrovej bomby, čo bolo veľké prekvapenie pre vedcov aj teda politikov na západe. Bol presvedčený, že minimálne ešte 10 rokov to bude trvať. No a potom, keď v roku 1953 aj Spojené štáty americké a v zápätí pár mesiacov na to aj Sovietský zväz zvládli výrobu vodíkovej bomby a ju vyskúšali, tak bol ten čas vlastne posunutý na 2 minúty do polnoci. Že vtedy tí vedci pochopili, že a tie závody, ako sme to my teda... Preteky v zbrojení. V jadrovom odstrašovaní sa vlastne naplno rozbehli. Zároveň v tých 50. rokoch ako keby sa do nich zapojili aj ďalšie veľmoci. Veľká Británia, Francúzsko tiež došli s vlastnými projektami a s vlastnými bombami, tak povedať. Takže začalo byť jasné, že ten...
ten nukleárny vek sa naplno rozbehol, vrátane teda možnosti sebazničenia sveta. Ono sa to menilo, dá sa povedať, že je to taká tradícia, že každý rok v januári vlastne vyjde to číslo a toho časopisu a s nejakým spôsobom teda posunie tie hodiny buď dopredu alebo dozadu. Tak ako sa vyvíjala tá studená vojna a rozličné krízy, kubánska kríza, berlínska kríza, vojna vo Vietname a neskôr sovietská invázia do Afganistanu. Vždy teda sa tie hodiny nejakým spôsobom posunúť buď dopredu alebo dozadu. Keď potom v roku 1991 fakticky skončila studená vojna a zanikol Sovietský zväz, tak v tom roku 1991 boli tie hodiny vlastne posunuté na čas 17 minút do polnoci. To bolo najďalej od toho pomyselného bodu, v ktorom ľudstvo zničí samo seba. Ale tento optimizmus nevydržal dlho, v podstate od toho roku 91, potom roku 95 a v roku 98 znova tie hodiny boli posunuté bližšie a bližšie k polnoci a tých 90 sekúnd do polnoci to je vlastne najbližšie a dokonca bližšie ako v tých 50. rokoch, keď vlastne to riziko globálnej nukleárnej vojny bolo podľa niektorých najväčšie. Vtedy ešte tie veľmoci reálne uvažovali nad tým, že keď to ešte teraz urobíme, tak ešte máme šancu poraziť tú druhú stranu. Tak ani vtedy tí vedci to nedali na 90 sekúnd, ale dali to na tie 2 minúty. No a od roku 2020, kedy najprv Spojené štáty, potom Sovietský zväz vypovedali niektoré zmluvy o obmedzení alebo znížení množstva jadrových zbraní, tak v tomto roku to bolo posunuté na tých najprv 100 sekúnd a potom nasledujúci rok na 90 sekúnd, ale ako som už hovoril, už do toho vlastne boli zahrnuté aj tie rizika spojené s klimatickými zmenami, rizika spojené s tým bioinžinierstvom, biotechnológiami a s rozvojom umelej inteligencie. Čiže to sú tie najväčšie rizika, ktoré sa dokonca teraz v tej správe najnovšej z minulého mesiaca sa vyslovene hovorí, že oni sa navzájom umocňujú. Ak teda budú tie technológie umelej inteligencie naďalej sa tak neriadene vyvíjať, tak je veľká pravdepodobnosť, že skôr či neskôr ich niekto použije na urýchlenie vývoja biologických zbraní, alebo je tam určité riziko, že ak sa niektorá krajina rozhodne prenechať kontrolu nad jadrovými zbraniami čiste na umelú inteligenciu, tak tá sa môže rozhodnúť v niektorom momente, že vlastne už nastal ten čas. Nastal čas vlastne odpáliť tie rakety všetky. Čiže preto aj v tomto roku vlastne sa to neposunulo. Zostalo to na tej relatívne vysokej úrovni rizika, lebo toto vlastne znamená, že máme 90 sekúnd do pomyselného konca sveta. No, vedci aj v tlačovej správe upozorňovali, že áno, nehýbala sa tá ručička v porovnaní s minulým rokom, tuším aj pred minulým, ale neznamená to, že to je dobrá správa, že svet by bol nejak stabilný alebo tak, že predsa len ťažko v tom hľadať niečo pozitívne. Áno, oni tam vyslovene zdôrazňujú, že tá medzinárodná situácia vlastne neumožňuje nejakým racionálnym spôsobom uvažovať, respektíve príjmať opatrenia, ktoré by umožňovali jednak znižovanie rizik klimatickej zmeny, väčšiu kontrolu jadrových zbraní o tej v podstate nekontrole umelej inteligencie a rizik spojených s tými biotechnológiami som už do určitej miery hovoril. A to vlastne vytvára veľmi nepredvídateľnú situáciu. Teda nie je úplne jasné, ako by sa mohli tieto rizika aspoň zastabilizovať. Dajme tomu na takej úrovni, na akej boli počas studenej vojny, teda veľmoci dospeli k nejakým dohodám, nastavil sa nejaký systém
kontroly množstva jadrových zbraní. Tie krajiny sa zaviazali, že nebudú vyrábať alebo vlastniť viac zbraní ako nejaké číslo. Toto všetko vlastne v tom uplynulom roku bola vypovedaná tá posledná dohoda, ktorá vlastne obmedzovala skúšky jadrových zbraní. A to znamená, že z hľadiska, keby sme to len hovorili o tých jadrových zbraniach a rizikách s nimi spojenými, tak sme v horšej situácii, ako sme boli, dajme tomu, v tých 50. rokoch, lebo samozrejme nie len tie dve veľké veľmoci, a táto správa vyslovene spomína už aj Čínu, ako teda Rusko, Spojené štáty americké a Čína, ako tri hlavné veľmoci, ktoré vlastne majú podľa vedcov jediné tieto tri veľmoci majú reálnu moc a nejakým spôsobom tie rizika, o ktorých hovoríme, obmedziť. Reálnu moc. Len aj z toho, čo hovoríte, aj z toho, čo som čítal, mám pocit, že v tomto smere bol ten svet počas studenej vojny jednoduchší, možno bezpečnejší, dá sa to tak povedať? Z určitého hľadiska áno. Je to paradoxné, ale obidva tie systémy, ten tzv. Východný a ten tzv. Západný, o sebe toho vedeli pomerne veľa. Oni majú v podstate spoločné východiska v európskom myslení pre všetkým 19. storočia. To znamená, že akokoľvek to na ideologickej úrovni vyzeralo ako nezmieriteľný zápas medzi kapitalizmom a komunizmom, tak na čisto tej pragmatickej úrovni obidva tie svety v podstate uvažovali v rovnakých dimenziách. Obidva tie svety, tak povedať, brali do úvahy riziko zničenia vlastného obyvateľstva, zničenia vlastných krajín, obidve tie sféry vplyvu. Proste uvažovali nad tým, že to riziko za to nestojí, lebo by sme zničili vlastné obyvateľstvo, zničili by sme vlastnú krajinu. A samozrejme, keď sú v hre dvaja, tak je to z určitého hľadiska jednoduchšie, pretože sa dajú predvídať určité kroky, koniec koncov tej veľmoci si to uvedomili práve po kubanskej raketovej kríze, kedy nastal moment, kedy mohlo reálne dôjsť k tomu, že sa spustí tretia svetová vojna, pretože v čase toho najväčšieho napätia, keď sa tie sovietské lode s raketami blížili ku Kube, tak v tom istom momente, v podstate na opačnom konci sveta, zabudilo americké lietadlo nad Sovietský zväz na Aliaške. A vtedy aj prezident Kennedy údajne povedal, že veľa nechybalo a mohol som patriť k tým hlupákom, ktorí spustili svetovú vojnu. Preto jedným z dôsledkov tohto bolo dohodnutie tej tzv. Červenej linky medzi Kremlom a Bielým domom. Teda nejakého spôsobu krízovej komunikácie. Takže to, na čo tí vedci od začiatku poukazujú, je riziko nejakého omylu, nejakej chyby, nejakého vystrašenia sa. Áno, oni už na nás zautočili a v tomto momente teda my musíme odpovedať. A počas teda tej studenej vojny došlo k niekoľkým takýmto momentom, ale ukázalo sa, že využitie tej tzv. Červenej linky, to bol omyl a tak ďalej, jednoducho zastavilo tú protireakciu. V súčasnosti je, tak povedať, tých hráčov na tom nukleárnom poli príliš veľa. Medzi väčšinou tých krajín neexistujú takéto prepojenia a tých krajín, ktoré sú v nejakom spore a majú jadrové zbrane, je o mnoho viac než kedykoľvek v minulosti. No a ešte do toho vlastne sú tie klimatické zmeny, sú tie biotechnológie a umelá inteligencia, čo sú v podstate zatiaľ neuchopiteľné fenomény. Nevieme, akým spôsobom by sme ich mohli dostať pod kontrolu, lebo kým boli len dve veľmoci, ktoré boli v podstate prísne hierarchicky organizované, aj Sovietský zväz, aj Spojené štáty boli militarizované veľmi intenzívne, ale to znamená, že tie zbrane hromadného ničenia boli pod veľmi prísnou kontrolou. A kdežto technológie umelej inteligencie alebo... Vyzerá, že nie sú pod žiadnou kontrolou. Naozaj je možné, je možný ten scenár, ktorý sa
opakovane objavoval napríklad v Bondovkách, že nejaký veľmi bohatý poloblázon, ktorý teda má dostatok peňazí na to, aby si mohol zariadiť veľké laboratórium a v ňom teda zamestnať tých najlepších vedcov a využívať tam najmodernejšie technológie na veľmi obskúrne účely. Toto je niečo, čo až v súčasnosti je vlastne reálne, lebo množstvo tých technológií je v podstate voľne dostupných a ich kontrola je minimálna. Ono sa to konec koncov ukázalo aj pri tej pandémii. Boli krajiny, ktoré jednoducho zakazovali experimentovanie s vírusmi, no tak sa tie experimenty s tými vírusmi presunuli do iných krajín, ktorých až tak nezakazovali. Mm-hmm. A dokonca boli financované aj z tých krajín, ktoré na svojom území to zakázali, mm-hmm. ale nebol až taký problém to financovať zahraničí. No a to je presne ten model toho rizika, ktorý sa potom vlastne prejavil aj v tej globálnej pandémii. Mm-hmm. O tom jadrovom zbrojení, o tej jadrovej hrozbe, myslím teda, že sme povedali dosť. Ja by som sa teraz na tú klimatickú zmenu pozrel, lebo presne ako ste hovorili, jeden z dôvodov, prečo teda tie hodiny nechali na minúte a pol do polnoci, vedci uviedli, že tá klimatická zmena má zlovestný výhľad, to je taký doslovný preklad. Áno, on ten minulý rok, čo sa týka klimatickej zmeny, je prelomový. V podstate pri všetkých kľúčových parametroch, či priemerná globálna teplota, či koncentrácia skleníkových plynov v atmosfére, a to nielen CO2, ale aj metán, ale čo sa teda ukazuje ako pravdepodobne najväčší problém, priemerná teplota svetového oceánu, pri všetkých došlo vlastne k rekordom, k skokovému nárastu. To znamená, Napríklad pri tej teplote atmosféry v roku 2015 sa väčšina krajín sveta podpisom tzv. Parížskej klimatickej dohody zaviazala, že v podstate urobí všetko preto, aby, veľmi zjednodušene povedané, aby tá globálna teplota, tzv. Globálne oteplovanie, neprekročilo 1,5 stupňa oproti priemernej teplote atmosféry z obdobia pred priemyselnou revolúciou. Mm-hmm. A minulý rok došlo k tomu prekročeniu tej priemernej teploty dokonca o pár stotín stupňa nad 1,5 stupňa, a teda to k tomu malo dojsť až niekedy z polovici tohto storočia. Čiže môžeme povedať, že to úsilie vlád štátov sveta zabrániť nárastu globálnej teploty nad úroveň, ktorá sa považovala za relatívne bezpečnú, to bolo zhruba tých 1,5 stupňa, že tento záväzok už sa vlastne nepodarilo naplniť, a vzhľadom na to, ako narastla koncentrácia skleníkových plynov v atmosfére, a pre všetkým vzhľadom na to, ako narastla teplota oceánov, tak ten výhľad je naozaj nedobrý, pretože s veľkou pravdepodobnosťou bude tento trend pokračovať. To znamená, že každý nasledujúci rok bude tá teplota oceánu aj atmosféry vyššia. Pri tom oceáne je to obzvlášť nebezpečné a pre teda mnohých vedcov až zarážajúce, pretože 71% povrchu planéty tvorí voda. Mm-hmm. Voda má obrovskú tepelnú kapacitu, čiže po podstate predchádzajúcich 150 rokov svetový oceán fungoval ako chladič a svetovej atmosféry a zároveň ako najväčší absorbent skleníkových plynov. Teplá oceánska voda má ale menšiu schopnosť absorbovať skleníkové plyny, pre všetkým CO2, a zároveň, keď je voda príliš teplá, tak už teplo nepohľcuje, ale začne ho vyžarovať. Čiže keby sme teda opäť použili nejakú metaforu, tak to je to, čoho sa vlastne veci desia, že sa ten svetový oceán z chladiča zmení na radiátor. Aha, no o tom sa hovorí už dlhšie, že to sú tiež tie obavy, že dospejeme k takému bodu zlomu, kde sa to celé preklopí a
všetky tie procesy sa budú správať úplne inak a tým pádom... To je to, k čomu s určitou mierou pravdepodobnosti došlo v roku 2023, lebo ako som hovoril, všetky tie kľúčové parametre vlastne vyskočili o viac, než sa teda tá koncentrácia skleníkových plynov a priemerná teplota sa dvíhala v podstate kontinuálne minimálne posledných 50 rokov, ale v tom minulom roku tá miera nárastu bola významne vyššia než v tých predchádzajúcich rokoch. Preto niektorí vedci vyslovili tú domnienku, že možno, že práve v tom roku 2023 vlastne došlo k tomu bodu zlomu, kedy už tá zmena klímy nebude pozvolná, lineárna, ale začne byť skoková, čo by teda pre ľudstvo naozaj znamenalo katastrofu. A vyslovene sa teda aj v tej správe hovorí, že toto je jeden z hlavných dôvodov, prečo nechávajú ten odhad rizika na tom relatívne vysokom, respektíve krátkom čase, tých 90 sekúnd do polnoci. Pretože samozrejme všetky tie ďalšie javy, ktoré sú do toho výpočtu alebo odhadu, možno, že to je presnejšie zahrnuté, naznačujú, že ani v tomto roku sa aspoň zmiernenie tej klimatickej zmeny príliš dbať nebude. Všetky tie veľmoci, o ktorých sme hovorili, sú momentálne v štádiu, kedy zintenzívnili investície do svojich ozbrojených síl, a to tak do jadrových zbraní, ako aj do klasickej konvenčnej výzbroje. A to samo o sebe obrovským zdrojom emisí skleníkových plynov. A tá zbrojná výroba vlastne vždy je zdrojom aj ďalšieho tepla, ktoré ako prispieva k ďalšiemu ohrevu atmosféry a oceánov. No a samozrejme má to ešte ten ďalší moment. Všetky tie prostriedky, ktoré sú vynaložené na vývoj a výrobu nových zbraní, jednoducho to nemôže byť použité, dajme tomu, na vývoj a výrobu technológií, ktoré umožňujú využívať obnoviteľné zdroje, alebo technológií, ktoré umožňujú šetrnejšie využívanie vody, alebo šetrnejšie produkovanie potravín a tak ďalej. Teda tie technológie, ktoré by umožňovali zmierniť ten nástup klimatickej zmeny a zároveň by umožňovali udržať kvalitu života a ľudstva v hraniciach, ktoré ešte by sme považovali za akceptovateľné. Znesiteľné, ako tak. Ďalším bodom, ktorý uvádzajú vedci v tej tlačovej správe k hodinám súdneho dňa, sú nepredvídateľné biologické hrozby. Vy ste už niečo naznačili, ale čo konkrétne mali na mysli? Na jednej strane to teda súvisí s tými klimatickými zmenami, o ktorých som už hovoril. V rámci tých klimatických zmien dochádza totiž k roztápaniu permafrostu, teda väčšine zamrznutej pôdy, hlavne teda na severe Kanady a Ruska. Ale dochádza aj k roztápaniu vysokohorských ľadovcov. Existuje množstvo štúdií, ktoré ukazujú alebo dokazujú, že pri tom roztápaní vlastne dochádza k obnovovaniu, alebo sa nanovo objavujú patogény. K uvoľňovaniu starých patogénov, ktoré boli zamrznuté často 10 000 rokov. To znamená, že súčasné ľudstvo s nimi nedošlo do kontaktu. A to sú aj vírusy, aj baktérie, aj parazity. Myslím, že v minulý rok jeden vedecký časopis uvedol takú správu, že sa podarilo jednému vedeckému týmu na Sibíri vlastne pozorovať, ako sa späť k životu vrátil parazit, teda mnohobunkový živočích, ktorý bol podľa všetkoho zamrznutý 28 000 rokov. Mm-hmm. To znamená, že to riziko, že vznikne nejaká nová pandémia práve na základe týchto tisíce rokov vlade uväznených patogénov, vlastne rastie úmerne tomu, ako sa prehlbuje tá klimatická zmena, to znamená, ako sa zrýchluje roztápanie toho permafrostu. Čiže
To je jeden aspekt toho rizika. A ten druhý aspekt je to, o čom sme už častočne hovorili. Ten obrovský rozvoj biotechnológií, genového inžinierstva a s tým teda spojených ďalších snách, ktoré na jednej strane sa snažia teda vyšľachtiť rastliny alebo živočichy tak, aby teda odolávali suchu, odolávali novým parazitom a tak ďalej. A na druhej strane to jednoducho vytvára de facto nové organizmy, o ktorých nevieme s určitosťou povedať, aký budú mať vplyv na jednak zdravie ľudí, ale jednak aj celé ekosystémy. To je niečo, riziko, ktoré sa už viackrát ukázalo, že teda vyšľachtili sme takýmto spôsobom kukuricu, ktorá je odolná bežným parazitom, ale zároveň ten jej pel je jedovatý pre väčšinu ostatného hmyzu, takže tam kde sa vlastne pestovala tá kukurica, tak dochádzalo k obrovskému úhynu všetkého ostatného hmyzu, ktorý nebol priamo škodcom tej kukurice, ale jednoducho sa okolo tej kukurice nejakým spôsobom motal. No a zároveň sa potom ukázalo, že pel takto vyšľachtených rastlín je o mnoho väčší alergén než tie klasické pele, dá sa povedať, že prirodzene vzniknutých rastlín. Čiže kombinácia týchto nových technológií s tým, ako sa vlastne z útrob zeme k životu prebudzajú patogény, s ktorými sme neboli konfrontovaní tisíce rokov, je to riziko, o ktorom oni hovoria a považujú za teda natoľko veľké, že je nevyhnutné ho v tejto správe spomenúť. A doslovne spomínali v tej správe presne to, čo ste hovorili, umelú inteligenciu. To bol taký ten záverečný bod. Už sme tiež opäť naznačili viacero vecí, ktoré s ňou súvisia. Ten vlaňajší rok bol bez pochyby rokom umelej inteligencie. Zažilo to obrovský rozmach a ten rozmach pokračuje ďalej. Znamená to, že tí veci sa obávajú toho, že kam to môže dospieť, treba do toho, čo poznáme zo sci-fi filmov, že si raz umelá inteligencia povie, že ľudstvo škodí Zemi, tak ho zruší. To je jeden z možných scenárov a myslím, že tento tam priamo nespomínajú, aj keď spomínajú tam to nebezpečenstvo spojenia vlastne tých vojenských technológií s umelou inteligenciou, aby som ani teda hovoril, že to využívanie umelej inteligencie vo vojenstve sa zrýchluje, zintenzívňuje a teda ako za najväčšie riziko teda považujú to, že sa začnú masovo používať tie autonómne zbranie. To znamená zbranie, ktoré sú vybavené určitou formou umelej inteligencie, ktoré sa sami rozhodujú, čo považujú za cieľ a kedy a ako na ňo zaútočia. To, čo doteraz vlastne vždy bolo, dá sa povedať, tou výsadou človeka, teda ten, kto stlačí tú spúšť, aj pri tých jadrových zbraniach mal byť človek. Takže to posledné rozhodnutie vlastne malo byť na človeku, tak teraz sa ukazuje, že množstvo krajín veľmi intenzívne pracuje práve na výrobe zbraní, možno klasických zbraní, hovorí sa o dronoch sa hovorí. O dronoch, o námorných dronoch, dokonca sa hovorí o tankoch bez posádky, ktoré teda budú riadené umelou inteligenciou. No a to naozaj otvára úplne novú škálu rizík doteraz nepoznaných a otvára to teda aj množstvo ďalších problémov, dajme tomu v oblasti ľudských práv, alebo teda takzvaného humanitárneho práva. Pokiaľ sa niekto v vojnovej zóne vzdáva, tak iný človek by ho mal a akceptovať ako niekoho, kto sa vzdal, kto zahodil zbraň, kto dvihol ruky a tým pádom je to vlastne už niekto, na koho sa nestrieľa, niekto, kto už je pod ochranou humanitárneho práva. Umelá inteligencia nemusí byť nastavená tak, alebo jednoducho toto nemusí byť v jej rozlišovacej schopnosti a tým pádom aj tie formy konfliktov blízkej budúcnosti a môžu byť veľmi významne poznačené práve týmto.
takisto bojující člověk akokoľvek nahnevaný alebo motivovaný by mal stále byť schopný rozlišovať, kto je nejaký bojovník v uniforme a kto je civilista. Umelá inteligencia nemusí byť takto, by som povedal, citlivá a nemusí to takto rozlišovať. Čiže toto je vlastne tá ďalšia dimenzia, ktorá sa otvára tým masovým používaním umelej inteligencie vo vojenstve. A preto je to vlastne považované za jedno z veľkých rizik. A ak som dobre čítal, oni nielen v súvislosti s vojenstvom tú umelú inteligenciu spomínali, ale aj v súvislosti s tým, čo sa deje v kybernetickom priestore, že aj tam môže narobiť veľký škody. Áno, to je ďalší moment, takže tá umelá inteligencia naozaj umožňuje zintenzívniť javy, ktoré sú teda z ľudských dejín známe a asi aj nevykoreniteľné, šírenie fám, polopravd a všelijaké, dneska tam hovorím ako dezinformačné kampane. A to je niečo, čo tu jednoducho bolo vždy, ale tá umelá inteligencia umožňuje tieto javy zintenzívniť, umožňuje ich dokonca robiť o mnoho efektívnejšie než kedykoľvek a v minulosti. Koniec koncov máme s tým skúsenosti už na tých sociálnych sieťach, že tie veľmi rýchlo vás prečítajú a podsúvajú vám to, čo si myslia, že by vás mohlo zaujímať. No a vlastne to je ten princíp, na ktorom potom môžu pracovať. A ako sa ukazuje, aj pracujú už niektoré dezinformačné kampane. Dokonca sa teda ukazuje, že existuje niekoľko firiem, ktoré si kandidujúce strany alebo kandidujúci ľudia môžu zaplatiť a tí ľudia jednoducho sú schopní potom využívať tú umelú inteligenciu na identifikovanie potenciálnych voličov, identifikovanie tých, ktorí by sa bolo možné ich presvedčiť, aby volili tohto človeka, tým, že im budú podsúvané vhodné časti informácií, lebo najhoršie, ako sa hovorí, nie je čistá lož, tá sa dá pomerne ľahko odhaliť, ale vždy je to je tá polopravda, že teda z nejakého javu alebo z nejakej situácie sa k vám dostane iba časť informácie. A teda chýba vám ten celkový obraz. A pokiaľ sa podarí vytvoriť prostredie, ktoré budete považovať za dostatočne hodnoverné a seriózne, ktoré vám bude podsúvať takéto informácie, tak vás môže presvedčiť, aby ste konali nejakým spôsobom. A to nie je otázka toho, že by ste si kúpili nejaký výrobok, ale aby ste aj najmä tomu hlasovali za niekoho vo voľbách. A toto sa teda ukazuje z pohľadu týchto vecov ako jedno z veľkých rizík jednak pre demokratické režimy a jednak vôbec pre schopnosť spoločnosti vlastne vytvárať nejaký priestor, v ktorom sú schopní ľudia odlišných hodnotových orientácií, odlišných názorov sa nejakým normálnym spôsobom vôbec stretávať na ulici alebo v nejakom verejnom priestore a nejak normálne ľudsky tam medzi sebou fungovať. Je už pomerne veľa štúdií, ktoré ukazujú na to, že naozaj tá umelá inteligencia využitá týmto spôsobom môže veľmi rýchle polarizovať spoločnosť a v podstate vytvoriť niekoľko spoločností, ktoré zdánlivo sú teda spojené jedným jazykom, jedným občianstvom na jednom území, ale v zásade tí ľudia vlastne žijú obrazne povedané v iných svetoch. Každý má teda iné predstavy o tom, čo sa vlastne deje, pretože dostáva vlastne inú časť obrazu tej istej udalosti. Koniec koncov nemusíme chodiť niekam ďaleko. Aj na Slovensku sme v tejto situácii, že na ten istý jav, na tú istú udalosť sa proste časť populácie pozerá z úplne inej perspektívy než tá druhá. A vlastne chýba tá schopnosť, a keby schopnosť ochota vôbec sa pozrieť na to, že no dobre, tak tí druhí to vidia inak, prečo to vidia inak? Skúsiť sa na to pozrieť aj teda, ako sa hovorí, tými inými očami a vidieť, že tak dobre, majú iné životné skúsenosti, majú iné obavy a preto dajme tomu, vnímajú túto situáciu ako ešte nebezpečnejšiu, než by ju vnímali normálne, alebo naopak ako banalitu, prečo sa tým vôbec máme zaoberať, prečo sa nezaoberáme niečím iným, niečím, čo ja považujem za natoľko rizikové, že by sme sa tým mali zaoberať. No a žiaľ, ukazuje sa, že tá umelá inteligencia
je práve v takýchto situáciách neskutočne efektívna. A preto aj tie veci hovoria o tom, že je potrebné vytvoriť nejaký mechanizmus kontroly tej umelej inteligencie. Sú, no, pokusy sú v tomto smere, pokiaľ viem, len zase nie všade. To je presne ten problém, že v podstate o tom istom sa hovorilo v tých 50-tych, 60-tych rokoch, že nejakým spôsobom treba ten rozvoj jadrových zbraní dostať pod kontrolu nejakým spôsobom a mu stanoviť hranice, pravidlá a tak ďalej. Čo sa na určitú dobu podarilo, ale ako som už spomínal, vlastne v posledných rokoch celý ten tá štruktúra zmluv, ktoré vlastne stanovali, kto za akých okolností môže vlastniť jadrové zbranie a tak ďalej. Technológie, ktoré sú potrebné na výrobu jadrových zbraní, kto komu môže predávať tak ďalej. To všetko vlastne ako keby vyprchalo, tie hlavné veľmoci jednoducho vypovedali tie zmluvy. No, samozrejme, všetci ostatní sa potom, no, tak sa tým neriadia veľmoci, ktoré majú tisíce rakiet, no prečo by sme sa tým mali riadiť my? Mhm. Tam je presne ten problém, že pokiaľ pri zjavnej hrozbe, pri jadrových zbraniach nikto nepochybuje, na čo sú určené, na masové ničenie, a keď tam nie sme schopní dospieť k nejakej dohode, povedať si, že dobre, tak asi sa tie veľmoci tých zbraní nezbavia, aj keď je vlastne iniciatíva, celosvetová iniciatíva, dokonca na pôde OSN za zákaz jadrových zbraní. Je samozrejme, že veľmoci na nikdy nepristúpia, no ale je viac ako 100 krajín, ktoré k nej už pristúpili a ktoré teda tým nielen hovoria, že my nikdy nebudeme jadrové zbranie vlastniť a vyvíjať, ale zároveň apelujeme na všetkých ostatných, aby urobili to isté. Ale pokiaľ ani v sektore, keď to tak nazviem, po ktorom je jasné, na čo jadrové zbranie sú, sme není schopní dospieť k takéto dohode, tak pri umelej inteligencii, ktorá v mnohých oblastiach vlastne umožňuje obrovský pokrok pri vývoji liekov, pri diagnostikovaní chorób a množstve iných ďalších vecí, vlastne tá umelá inteligencia dokáže nájsť to správne riešenie o mnoho rýchlejšie, než by to bolo klasickými metódami výskumu, alebo tá umelá inteligencia dokáže, najmä tomu pri stanovaní diagnózy a prejsť databázou 10 tisícov podobných ochorení, čo sa jednému lekárovi jednoducho nepodarí za celý život. Čiže tam sa ukazuje, že to je neskutočne efektívny nástroj, ale na druhej strane, ako som už hovoril, je množstvo oblastí, v ktorých sa dá tá umelá inteligencia veľmi ľahko zneužiť. Čiže tak ako dokáže tá umelá inteligencia o mnoho rýchlejšie, než by sa to podarilo klasickými metodami výskumu nájsť tú správnu molekulu, ktorá bude liečiť nejakú chorobu, tak sa dá tej umelej inteligencii zadať úloha, tak nájde ten patogén, na ktorý nebude zaberať absolútne žiadny liek. Mm. A ukazuje sa, že toto riziko je veľmi veľké a práve aj v tejto súvislosti sa to spomína v tej správe, že to riziko, že bude umelá inteligencia využitá nejakým subjektom na vytváranie nejakých biologických patogénov, je veľmi vysoké. Lebo jednoducho ani tie biotechnológie a ani tá umelá inteligencia vlastne nie sú pod reálnou kontrolou. Ono je prijatých viacero dohôd, mnohé krajiny majú relatívne prísnu legislatívu, ale žiaľ nie je to niečo, čo by fungovalo celosvetovo. Takže aj keď to jedna krajina zakáže, tak ten výskum sa presunie do inej. A fakt je, že veľké farmaceutické spoločnosti alebo teda veľké spoločnosti, ktoré proste vyvíjajú tie biotechnológie, ktoré majú desiatky laboratórií po celom svete, tá schopnosť akéhokoľvek vnútroštátneho regulačného orgánu identifikovať, čo reálne sa v tých laboratóriách deje, keď oni si vedia tie výskumy proste posúvať po desiatkách krajín, je asi limitne blízka nule. Čiže na toto tá správa poukazuje, že jednoducho chýbajú účinné nástroje globálnej kontroly. Jednak umelej inteligencie, jednak teda tých biotechnológií. No myslím, že teda pochmurné je to viac ako dostatočne, ale oni tam na záver správy aj uvádzajú, že
možné riešenia, alebo náznaky, alebo niečo také? Áno, samozrejme, to je niečo, za čo je tá, celá tá iniciatíva vlastne opakovane kritizovaná, dá sa povedať, že desiatky rokov, že je to len nová forma katastrofizmu a vlastne to neprináša nič pozitívne a tak ďalej. Ale oni vlastne vždy odpovedajú, že ako to nie je takto myslené, to je myslené tak, že teda toto je riziko a je to vyslovene zamerané na rizika, ktoré sú vytvorené ľuďmi. A to, čo je vytvorené ľuďmi, môže byť ľuďmi aj zvrátené. Uh-huh. A čiže oni vyslovene hovoria, že je to kvôli tomu, vlastne sa každý rok snažia stanoviť tú mieru rizika cez tú metaforu tých hodín, aby to ľudí burcovalo k nejakému konaniu, k uvažovaniu o tom, že tak dobre, keď je toto riziko, tak ako to riziko vieme zvládnuť, ako ho vieme minimálne pomenovať, ako ho vieme, dajme tomu, kvantifikovať a ako vieme nastaviť nejaké mechanizmy, ktoré by, dajme tomu, umožňovali kontrolu toho, čo to riziko vlastne spôsobuje. Čiže oni to vnímajú skôr ako výzvu na uvažovanie v tom smere, čo s tým môžeme urobiť. A tá stránka, lebo však ten časopis vlastne vychádza v súčasnosti takmer výhradne iba v elektronickej forme, čiže je celosvetovo dostupný, tak na tej stránke je aj množstvo pozitívnych prípadov, kde sa teda ľudia, často dokonca mládež, 15-ročný chlapec sa rozhodol reagovať na určité hrozby zavedenia umelej inteligencie do rozhodovania niektorých typov sporov. Myslím, že to bolo v Kalifornii. A dokázal vytvoriť petíciu, do ktorej sa teda zapojili najprv o vrstovníci a potom teda o mnoho širšia obec. A nakoniec teda bol ten návrh, ktorý bol predložený, aby sa teda určité typy sporov rozhodovali úplne bez človeka, len čiste umelou inteligenciou, bol zamietnutý, lebo tam presne hrozilo to, že tá umelá inteligencia jednoducho nebude brať do úvahy to, čo vždy berie do úvahy sudca, proste všetky tie okolnosti, lebo každý prípad je nakoniec vždy jedinečný a je na človeku, aby teda posúdil, že nakoľko ten človek teda konal naozaj úmyselne a nakoľko ho len okolnosti donútili alebo dotlačili do situácie, kde už konal zo zúfalstva a podobne. A to je to, na čo sa neustále poukazuje, že tieto jemné odchýlky v motivácii ľudského konania, to je niečo, čo ešte tá umelá inteligencia jednoducho nie je schopná zachytiť. A v momente, ako my sme prijali takýto systém na rozhodovanie o iných ľuďoch, tak to už nebude metafora, ale bude to rozhodovanie neľudské. Uh-huh. A bude to rozhodovanie neľudské o ľudských životoch, ľudských osudoch. No a ukázalo sa, že dokonca aj 15-ročný chlapec dokáže z vlastnej iniciatívy vlastne vytvoriť protiťah proti nejakej tendencii. Čiže je tam množstvo ďalších podobných prípadov a oni teda zdôrazňujú, že samozrejme hovoria o globálnych hrozbách, ale aj tie globálne hrozby nakoniec sa vždy prejavujú nejak lokálne. Teda vždy v tom priestore, kde žijeme, kde sa nachádzame, tak máme nejaké možnosti na to apelovať. A napríklad je tam iniciatíva spomenutá, ktorá rovnako oslovuje amerických senátorov s tým, že sa ich teda pýta, aký je ich pohľad na celú tú jadrovú moc Spojených štátov amerických. Myslím, že nikto predsa nejde do volieb s tým, že by priamo hovoril, že čo si o tom myslí a že je teda presvedčený, či to treba viac rozvíjať, alebo treba naopak tlačiť na opätovné uzavretie nejakých dohôd. Že vlastne máme zákonodarcov a my nevieme, čo si oni vlastne myslia o jednom z najväčších rizík, ktoré ľudstvo vôbec vytvorilo. A v Spojených štátoch amerických je to o to citlivejšie, že je to vlastne prvá krajina sveta, ktorá reálne zvládla tú technológiu výroby jadrovej bomby a jediná krajina sveta zatiaľ, ktorá, a dúfajme, že aj vôbec, ktorá reálne použila jadrovú zbraň proti inej krajine. Čiže tá iniciatíva, tak my predsa musíme vedieť, že čo si naši zákonodarcovia myslia o tejto technológii a o kritériách jej použitia. A je to pomerne rozšírená iniciatíva, a teda sú tí senátori oslovaní, akože takto sa vlastne vytvára verejná diskusia o tom,
čo my vlastne chceme s tou technológiou urobiť. Keď je jasné, že to uvažovanie typu, že keď oni majú 10 000 rakiet, tak my keď ich robíme 15 000, tak budeme síce ako číselne lepší, ale vo výsledku to, čo ide, teda, že ak sa vlastne použije iba jedna jediná, tak aj tá druhá strana použije a vo výsledku jednoducho zničíme civilizáciu. A tak jednoducho ukazuje sa, že ten klasický typ myslenia, ktorý dajme tomu fungoval pri puškách, delách, tankoch a tak ďalej, keď ten náš nepriateľ ich má toľko, tak my musíme mať aspoň o kúsok viac, že to pri jadrových zbraniach je vlastne absurdný typ uvažovania. Mm-hmm. A že teda poďme sa baviť o tom, čo vlastne s tými zbraniami chceme reálne robiť. No to má potom samozrejme všetky tie ďalšie dôsledky, no koľko ich potrebujeme, koľko to stojí. Výroba, prevádzka. A potom likvidácia, lebo tie zbrane jednoducho majú nejakú životnosť. A tá životnosť je relatívne krátka, 10-15 rokov, potom jednoducho tie zbrane začnú byť nebezpečné sami sebe, čiže sa musia demontovať. Je veľký problém, čo s tými materiálmi a ako ich recyklovať a tak ďalej, čiže ono je to celé pomerne veľmi nákladný proces. A všetko sa to platí z verejných zdrojov, čiže to je tá argumentácia, s ktorou vlastne do toho tie skupiny občanov Spojených štátov amerických vstupujú, že tak poďme si povedať, že nakoľko toto naozaj potrebujeme, nakoľko to potrebujeme v takomto veľkom rozsahu, koľko nás to stojí a či by teda dohoda predsa len nebola niečím, čo by napríklad bolo lacnejšie, teda, a hej, čo je jedna z rovín toho všetkého, lebo potom, keď teda hovorím o tých ďalších rizikách, ako som už povedal, no čím viac sa teda investuje do tohto arzenálu, tým menej sa potom môže investovať do tých technológií, ktoré by, dajme tomu, umožnili aspoň zmierniť, keď už nezvrátiť tie klimatické zmeny. Mm. Čiže nejaká iskrička nádej tam predsa len na záver je a pripúšťa to aj bulten atomových vedcov. Ja vám ďakujem veľmi pekne za zaujímavé rozprávanie a pevne verím, že tie výzvy, ktoré sú tam spomenuté, možno padnú aspoň na trošičku úrodnú pôdu. Ešte raz ďakujem. Ďakujem za pozvanie.